Ahoj, vás zdravím a bude to také pre tých menších to trošku akože trápne, ale nemám poprvé kde natáčať a nemám čo natáčať, takže nejaké nápady mi napíšte. Samozrejme niečo mi napíšte do tých komentárov, čo by som mal natáčať. Samozrejme si dám pauzu. Pár dôvodov mám na to. Prvý dôvod, nemám kde natáčať a čo. Pôjdem preč na 3 týždne a potom na 2, takže 5 týždňov, 7, no, podľa toho, jak vydáte server, niekde, kde by sa dal natáčať, tak veľmi rád vám natočím niečo podľa vás, no, špeciál, lenže ale to zase nie je to také ľahké, ak si myslíte, potrebujem na to server, takže nemám ako, lebo jeden server sa zrušil. Server bol bohužiaľ už dlho nezaplatený a mne sa nedal zaplatiť. Rád by som ale nejde. Takže vás sa veľmi ospravedlňujem, takže nebudem mať kde natáčať a čo. Takže si dáme menšiu pauzu. Samozrejme nejaké tie infá, niečo budem natáčať, keď budem mať čas. Ale to samozrejme nie je jasné. Takže, ak chcete, dám vám do popisku, aký pozdrav mám na tie infá. Že sa s vami lúčim a teda ahoj.